Remíza v londýnskom derby, senzačný obrat Red Devils, kríza Gunners pokračuje a Baggies konečne zvíťazili. Po týždni je tu opäť pravidelný podcast, ktorý sa volá Ticket a venuje sa anglickej Premier League. Od mikrofónu vás pozdravuje Branko Cap a vítam vás pri dnešnom počúvaní. Najprv sa ale, milí tipéri, musíme vrátiť k rekapitulácii 10. kola. A poviem to na rovinu, dopadlo to úplne dopadlo to zle, pretože trafili sme iba jeden z piatich zápasov. Ešte dobre, že tu mám vždy nejakého hostia a môžem sa z toho vyhovoriť. Tipovali sme, že Brighton-Liverpool skončí dvojkou za kurz 1,6, čo síce platilo takmer do 92. minúty. Napokon z toho bola remíza. Mysleli sme si, že Everton porazí Leeds, napokon to skončilo opačne. Trafili sme kurz 3,5 a remízu Chelsea s Tottenhamom 0-0. Arsenálu sme verili, ten nás ale sklamal, pretože vyzvíťazili vlci. No a v pondelkovej dohrávke West Ham Villa to chvíľu vyzeralo na remízu, ale opäť uradoval VAR. Šťastie, nešťastie. Napokon to nebol typ, ktorý sme odhadovali, čiže remíza. Uvidíme, ako sa nám bude dariť v dnešnom vydaní Tiketu. Mojím dnešným hosťom je Matúš Lukáč, športový komentátor televízie Premier Sport. Matúš, vítaj. Ďakujem pekne za pozvanie, zdravím. Som veľmi rád, že si prišiel, pretože opäť nebudem v tom sám a mám sa na koho vyhovoriť. Ja viem, že si výborný komentátor, to vieme všetci. Ale mizerný tipér. Tak, to som chcel povedať. Si podľa mňa tipér, ktorý je taký, no neviem, či budeme úspešní, ale pokúsime sa zostaviť aj dnes víťazný tiket. Matúš, máme za sebou takmer prvú tretinu tejto sezóny. Ako ju zatiaľ hodnotíš? Vidíme už nejaké trendy? Vieme povedať asi, kto bojuje o záchranu, kto o titul? Ak by som sa zameral výlučne na minulé kolo, tak trendom je, že Tottenham i Chelsea chcú titul. Podľa všetkého chcú byť hore, pretože takto vyzeralo ich v zájomnom zápase, ako keby sa hralo naozaj 37. kolo a ide o všetko, že viem, že ten posledný zápas vyhrám. Ale v tejto sezóne ťažko povedať. Ako už aj pred pondelkovým zápasom som hovoril, že Fulham u mňa jeden z kandidátov na vypadnutie, pozri sa, čo vystrojili. Takže táto sezóna, ja mám rád Premier League, pretože hovorím o nej, že je nepredvídateľná. Tak. Ale táto sezóna je o dva levely v tomto smere vyššie. Áno, súhlasím s tebou, ale asi môžeme zhodnotiť, že Sheffield je asi takým, ak ideme od konca, nepríjemným prekvapením, prežíva klasický syndrom druhej sezóny a na titul to asi nebude. A keby sme si mohli možno tipnúť prvé 4 miesta, asi tak poradie asi nie, ale možno ktoré by si zatiaľ videl také týmy, ktoré majú ambície, kvalitu a možno to dotiahnu do Big Four? No zatiaľ to vyzerá na ten Chelsea, teda tu Chelsea a Tottenham, plus očakávame, že tam bude Liverpool, no a ďalšie miesto je otázne, pretože kandidátov je veľmi veľa, stále čakáme, či sa rozbehne Manchester City a zatiaľ sa nerozbehol. Očakávam, že by tam mohol byť, ale štvrté miesto v tomto smere mám s veľkým otáznikom, tam môže byť ktokoľvek. Dobre, čiže do tej trojky by teda išiel podľa teba Liverpool. Chelsea, Tottenham. Tottenham, a štvrté miesto, no... To je pekné, že tých otáznikov je stále veľmi veľa a nevieme ich vyriešiť. Aj o tom je táto sezóna, ktorá prináša opäť niekoľko skvelých zápasov. Poďme sa najprv vrátiť k rekapitulácii 10. kola. Brighton-Liverpool na juhu Anglicka sa odohral súboj, ktorý sme tipovali, že skončí dvojkou. Napokon z toho bola dráma, kde opäť uradoval VAR. A po zápase Jurgen Klopp mal takú ťažkú tlačovku. On dokonca sa pohádal, alebo tak trošku vypenil na tempo, na náročnosť súťaže. Jednoducho vidieť, že aj Klopp sa dostáva pod tlak, pretože tie zranenia súvisia aj s tempom, vražedným tempom tejto ligy. Samozrejme, v sobotu hrá 12:30. Teda ich času, nášho času 13:30 po Lige majstrov nie je sranda, ale myslím si, že asi najlepšie to zhodnotil Gary Neville, ktorý k tomu povedal, že Jurgen Klopp sa snaží nájsť takú psychologickú výhodu, akú kedysi mal a neustále hľadal a vedel ju využiť Sir Alex Ferguson. Čiže teraz už to je tretie, štvrté kolo zhruba po sebe, keď Jurgen Klopp hrá na tú metu, teda na ten tón, že musí hrať sobotu 13:30 po Lige majstrov, ale tých zranení je všade veľa, to nie je len o Liverpoole. Keď podľa mňa zo zápasu samostatnou témou je VAR, a k tomu sa už Klopp nechcel vyjadrovať. Povedal, že
keď je to offside, tak je to offside. Ak ostatnému vám nepoviem nič, rozhodca zapískal, bola to penálta, alebo ak vám niečo poviem, vy chcete len titulky. Áno, to nič nezmení. Áno. Áno, ten VAR je vždy sporný, aj ten súboj na tú penáltu bol sporný, ale ja tu mám Žolíka, ktorý si o tom myslí svoje. Poďme si vypočuť jeho názor. Je to bloger Dano, čo je Feranec, veľký fanúšik Liverpoolu. Pán fanúšikov tiketu, mojou úlohou je teraz na minútu vás zabaviť tým, že ako fanúšik Liverpoolu zhodnotím posledný zápas môjho milovaného tímu proti Brighton & Hove Albion. Tento zápas mal byť čistá tutovka, napriek tomu teda, že má na súžu zranenia viac, než by si hocikto mohol prijať. Ten Virgil van Dijk v obrane nakoniec akože až tak nechýba, lebo dokáže ho teda úplne fantasticky zaskočiť Fabinho. Horšie je to s Trentom Alexandrom Arnoldom, ktorý na boku obrany a najmä tá jeho ofenzívna hra a tieho priame kopy zúfalo chýbajú tímu. Čo bolo ale ešte horšie, tak až 3 rozhodnutia VAR išli v tomto zápase proti nám. Okrem teda 2 neuznaných gólov aj jedno rozhodnutie, po ktorom sme dostali gól z penalty. Napriek tomu si myslím, že to, že sme na čele tabulky, je malý zázrak a dôvod na to byť optimista. A preto teda aj ja budem dúfať, že s príchodom vyliečených hráčov to bude už iba dobré. Súhlasíme s jeho názorom? Asi mi tam nesedí to, že Liverpool je na čele tabulky, o skorej tam Tottenham, ak sa nemýlim. V podstate áno, to, že bude chýbať Virgil van Dijk a Trent, samozrejme Trent na pravej strane obrany určuje trendy, ale či to mala byť čistá tutovka, kto sleduje výkony Brightonu, tak to nie je tým, ktorý pod Chrisom Hughtonom vyčkával v hlbokom defenzívnom bloku a hral na Glenna Murrayho. Oni hrajú veľmi pekne kombinačne a povedal by som, že s pribúdajúcimi minútami v zápase sú lepší a lepší. Už sa na to veľmi dobre sa na to pozerá, napríklad a dobre sa to komentuje. Čiže ten Brighton je v tomto ohľade veľmi sympatický a myslím si, že v tejto sezóne bude jeho ambíciou ísť do top 10, ale či sa mu to podarí je otáznik. Takže u mňa nebola to až čistá tutovka, pretože práve vzhľadom na to, že keď začnem brátať zranených hráčov Lidicu počas zápasu, tak môžem skončiť Liverpoolu, tak skončím aj v 5. minúte. Je ich veľmi veľa. To je objektívna príčina. Nahral si mi, keď si spomenul Leeds, poďme sa vrátiť do Goonisonovho parku. Tam sa odohral duel, ktorý som si ja osobne veľmi užil. Bol to rýchly tempo futbal hore-dole z jednej strany na druhú. Zápas mohol skončiť všeliako a určite tam mohlo padnúť niekoľko gólov. Leeds opäť potvrdil, že je veľmi príjemným prekvapením celej sezóny a pre niektorých možno šokujúco, ja si to zase nemyslím, ale napokon bral 3 body. To je také pekné pokračovanie tých nováčikov v Premier League, pretože keď prišiel Wolverhampton, zase prvá sezóna vynikajúca, klobúk dolo pred nimi, že sa držia hore. Sheffield minulom roku bavil nás neskutočne a teraz nás baví Leeds. Oni hrajú taký, povedal by som, na oko diváka čistý futbal, pure football, ako to hovoria Angličania, aj keď samozrejme takticky asi najzviazanejší. Ale napríklad keď si všimne Stuarta Dallasa, ten začne ako ľavý obranca, prejde do stredu zálohy na ľavé krídlo, môže skončiť ako pravý obranca. Čiže tam je to neskutočne hlavne ako hrajú a akým tempom hrajú. Keď som spomínal Brighton, ako vyzrieva v zápase. Leeds Manchester City, x kôl dozadu. 20 minút Leeds nevedel doma kopnúť do lopty a potom bil Manchester City herne a mal šancu za šancou. Čiže Leeds je pre mňa veľmi sympatický a výborne sa komentuje. Ja som sa spojil s predsedom československého fanklubu Evertonu. Volá sa Roman Demko a on si o tomto zápase myslí svoje. Zdravím Ticket Podcast. K sobotnému zápasu s Leedsom môžem povedať len toľko, že mohol dopadnúť prakticky akokoľvek 1-0, 0-0 alebo aj 5-5, nebyť výbornej práce brankárov. Pred týmto stretnutím by som bral bodaj za remizu, preto som sa aj čudoval dôvere od pána Bartu, hoci potešila. Naša forma za posledné týždne však pripomína jesenné listie, čiže opadla. No a Bielsa je na Elland Road už tretiu sezónu, takže v Premier League nebude na 5 minút. A okrem toho, každý kombinačne vyspelejší tým nám dokáže vždy zavariť. Škoda však nášho útoku, ktorý zahodil, čo sa dalo. Možno, že by bola spravodlivejšia remiza o výsledku, ale rozhodla jediná chyba nášho najmladšieho obrancu. Takže to je asi všetko a ak chcete vedieť viac, tak navštívte našu stránku evertonfc.cz. Zatiaľ čaute.
Ako sa nám to pekne v tej lige mení? Prvé 3-4 kola sme hovorili o tom, že Everton je veľkým prekvapením súťaže. A áno, asi tá forma momentálne trošku odišla. Nie je to ono, samozrejme má to takisto ako v prípade konkurenčného Liverpoolu objektívne príčiny, pretože niekoľko zápasov chýbal James Rodriguez, chýbal Alan Strede, podľa hráči, na ktorých to stavia v tejto sezóne Carlo Ancelotti, ale Everton napriek tomu patrí medzi tie príjemné prekvapenia, stále to platí. Ale keď si spomínal, že pred nejakým časom Everton patril medzi tých favoritov, v tejto sezóne nebude jeden favorit a nemyslím si, že nejaký tým potiahne 10-11 zápasovú šnúru víťazstiev. A už vôbec nie rekordy, ako to bolo v prípade Manchester City a keď ho vyrovnal potom Liverpool. Takže túto sezónu Mourinho to povedal najlepšie. Vyhráš jeden zápas na špici, jeden zápas nevyhráš si v strede tabuľky, prehráš dva asi niekde na chvoste. Pekne si mi nahral, lebo Mourinho bol aj ústrednou postavou veľkého londýnskeho derby. Návrat strateného syna aj takto písali anglickí novinári o zápase Match of the Week Chelsea-Tottenham, ktorému síce svedčala remíza, aj keď bezgólová, jeden na žolík ju trafil, si to predstav, o chvíľočku sa k tomu dostaneme, ale bol to zápas, ktorý z môjho pohľadu zvládol Mourinho takticky veľmi dobre, lebo remíza, ešte k tomu bezgólová, čiže zisk bodu z tohto zápasu je z pohľadu Mourinha presne jeho rukopis. Na jednej strane áno, na druhej strane samozrejme po zápase prizvukoval, že kabína je nešťastná, pretože chceli vyhrať, čo je pre neho potešujúce, ale áno. Veľké mužstvo potrebuje minimálne dve tváre, dva herné systémy a Mourinho to ukazuje. Na Southamptone výbuch 5-gólový, hej, keď tam uradoval Heung-min Son s asistenciami Harryho Kanea. V ďalších zápasoch Tottenham vie hrať mimoriadne ofenzívne, ale keď je to potrebné a keď potrebuje hrať účelovo na výsledok ako doma z Man City, ako teraz na Chelsea, tak Mourinho to už naučil chlapcov a možno nechcú takto hrať, lebo Tottenham bol známy tým, že v každom zápase chce hrať ofenzívne, ale keď si pozrel ich bilanciu s Pochettinom proti veľkej šestke, tak to bolo dosť mizerné. Lenže Mourinho, keď príde a ukáže zbierku svojich trofejí, toto som dokázal a možno sa vám nepáči môj herný štýl, ale niekedy ho potrebujeme vyťahnuť, aby sme boli úspešní, tak aj Harry Kane, aj Heung-min Son a jeho najväčší kritici, a je ich tam veľa v tej kabíne z minulosti, sa tomu podriadia, lebo veria, že s ním môžu byť úspešní. Súhlasím, pretože kedy si vyčítali Pochettinovi istú v dobrom slova zmysle takú naivitu a teraz prichádza chladný pragmatizmus a Mourinho uhral potrebný bod, navyše opäť nezískal, teda neinkasovali gól. Asi to musíme priznať, že je zatiaľ prekvapením tejto súťaže. Asi sme nerátali, že budú mať takúto sériu. Kombinácia Son a Kane začína byť vražednou naozaj v tejto lige a to ešte v závetri Gareth Bale, aj keď niektoré zlé jazyky hovoria, že je dobré, že Bale nehrá. Potrebuje sa dostať do tej formy správnej, lebo je iné prísť do rozbehnutého vlaku, keď má človek natrenované. Keby odohral minulé sezóne pravidelne tých 40-50 zápasov a predsa len to tempo dobre v Európskej lige, to je ideálny scenár pre ňo. Tam sa môže rozohrať, nabrať to sebavedomie. Teraz príde, urobí pár zápasov po 15-20 minút, keď ho Mourinho potrebuje, ale chlieb sa aj tak bude lámať február, marec, apríl. Ak sa dovtedy dostane do tej optimálnej fazóny a vtedy bude zvládať týždeň čo týždeň to tempo Premier League a povedzme si otvorene, že ak už o niečo pôjde, tak tie Baleové skúsenosti v tomto smere sa toto nemohol hodí ako sol, pretože zbierka trofej z Realu Madrid je ohromná. Takže myslím si, že tam príde jeho chvíľa. Nie ešte teraz. Teraz sa potrebuje znova dostať do toho, čo bolo kedysi jeho domenou a nebude to ten Bale, ktorý bol spred 7 rokov v Tottenhame. Jeho čas príde, tak by som to povedal. Ostávame ešte v Londýne, počúvate Ticket, pravidelný podcast o anglickej Premier League a presúvame sa na Emirates. No, čo povedať k zápasu Arsenal-Wolverhampton? Opäť nebudem na to sám, vyťahnem žolíka, aj keď sa mi zdá, že by to bol nejaký omyl. Haló, haló, pozdravujem Ticket, ahojte. Omyl? Aký omyl, prosím vás pekne. Omyl to bol opäť výkon Arsenalu, ktorý zaslúžene prehral aj s Wolverhamptonom. Čo by pomohlo kanonierom v tomto týždni, ktorého vrcholom je tradičné a prestížne severo-londýnske derby? Podľa mňa nehrať. Nemyslím ten zápas, ale nehrať futbal. Dobre, nemyslím úplne, ale prestať ho hrať aspoň na 2 dni. Dať si úplne voľno. Otvoriť fľašu dobrého vína, ako to pred derby, duelmi býva zvykom a prevetrať vzduch v kabíne, v ktorej musí byť poriadne dusno. Toto je situácia, s ktorou Mikel Arteta ako manažer ešte nemá skúsenosti a podľa mňa to zvládne a do budúcnosti ho to zocelí. Nezabúdajme, že Španiel je pri kormidle Gunners
ešte iba rok, teda v decembri to bude 12 mesiacov, z ktorých sa 3 alebo 4 mesiace futbal vôbec nehral. Napriek tomu získal 2 trofeje a ja si myslím, že sezóna, ktorá je veľmi nevyspytateľná, ešte dáva istú nádej. Najmä, ak sa priatelia pacienti pozrieme do tabuľky, pozor, Arsenal napriek tomu, že z 10 duelov prehral 5, stráca na prvú štvorku stále iba hrateľných 6 bodov. Takže snívame ďalej. Pozdravujem tiket. A nehovor zle ten Žolík, že by som ho zavolal niekedy do tiketu. Veľký optimista, veľký optimista. Na tú hru sa nedá pozerať. Povedzme si to úplne na rovinu. Arsenal je zatiaľ posledné týždne veľkým sklamaním. Nefunguje tam absolútne nič. Súhlasím. Mne sa ťažko pozeralo aj na ten zápas. Komentoval som ho po zápase Chelsea Tottenham, ktorý pre mňa veľa šťavy nepriniesol, pre diváka takisto nie. A potom samozrejme 5. minúta a zranenie Raúla Chiméneza, hororové s prasnutím lebky. Ja nezvládam takéto ťažké stavy. Čiže som rád, že je úzus, že tie zábery sa neopakujú. No ale k Arsenalu. Je Pedro Neto o triedu lepší ako Bukayo Saka? Napríklad. Je Daniel Pudens o triedu lepší ako Willian? V tom zápase to tak vyzeralo. Tí chlapci si neškrtli. Problémom súčasným podľa mňa je, a to sa nechcem hrať na veľkého taktického experta, ale Mikel Arteta tam nemá hráča do systému 4-2-3-1. Pod rotovú desiatku nemá, keďže odstavil Ezila. To znamená, že očakávam, že keď sa uzdraví Thomas Partey, tak začne hrať povedzme 4-3-3 s tým, že pred Granitom Šachom bude Thomas a takisto Ceballos, pretože Thomas to je bežec. Dokáže diktovať tempo hry, udávať ho, ale Ceballos je pre mňa zatiaľ sklamaním. Očakával som, že predovšetkým v ofenzíve, že bude prínosom, že tie jeho prihrávky z hĺbky, ja neviem, už mu asi začnem rátať počas zápasu, koľkokrát dokáže presne prihrať Aubameyangovi, pretože toho chlapca vpredu ľutujem. Ten mal aj proti Wolverhamptonu, hádam, jednu dobrú prihrávku za zápas. A presakujú také rôzne informácie. Jedna z nich je, že Arteta je s nimi až príliš veľký kamarád a že by to chcelo možno tvrdšiu ruku a prísnejší prístup. Ceballos, nie nadarmo sa tiež o ňom hovorí, že by sa asi rád vrátil do Realu Madrid. Už také informácie boli, keď teraz skončí jeho loan, jeho hosťovanie. Áno, súhlasím s tebou, Matúš, je tam niekoľko pozícií, kde tí chlapci nepodávajú absolútne adekvátne výkony. Bukayo Saka, podľa môjho názoru, chlapec má tak extrémnu minutáž vysokú, že mu znechutíme futbal. On ešte má len, nezabúdajme, 18 rokov. A hlavne si neoddychol ani počas reprepauzy, absolútne, pretože hral v reprezentácii. Tak, je jednoducho vyhorený. Z môjho pohľadu Willian je zlý nákup, ja mu od začiatku neverím. Je to dôchodca, ktorý prišiel za dobrý plat. Asi mu nesvedčia červeno-biele farby, pretože iba tieňom Williana v modrom. Určite, jednoznačne, a to je tá brazilská lobby, ktorá teda na Emirates má stále väčšiu a väčšiu podporu. Willock, hráč, ktorý podľa mňa určite nepatrí do základu. Ja si to stále myslím, že je to na ňu príliš veľa a nemá na to, ale to môžeme ísť post za postom. Áno, Arsenal opäť vyhorel, ale ako sme avizovali, paradoxne táto sezóna je stále o tom, že zatiaľ stráca teoreticky iba 6 bodov, ale pozor, čaká ho náročný ale december. Najkrajšie pozitívum z tohto zápasu bolo asi to, a ja som si to neuvedomil, priznám sa, keď som komentoval ten zápas, ale neustále som pozeral na Berndalena, aký má pekný brankársky dres. Všimol si to? Všimol som to bol si, dres hráčsky na vonkajšie zápasy. Áno. Tam by som to nechal, tam je pekný. Áno, ok, dobre. Toľko návratka k 10. kolu a my v našom tikete pokračujeme ďalej. Top témou týždňa, okrem iných, bol aj návrat fanúšikov na štadióny. Tvoj názor, Matúš, sú štadióny, kde príde 2000, kde príde možno 4000. Marcelo Bielsa, manažer Lícu, s tým nesúhlasí a hovorí, počkajme a dajme tie pravidlá, nastavme ich spravodlivo pre všetkých. Ako to vnímaš ty? No, myslím si, že 4000-ová návšteva, teda 4000-ová návšteva nebude nikde, pretože tam sú 3 stupne. Zatiaľ maximálny je druhý stupeň s 2000-ovou návštevou. Takto. Čisto pre nás, z pracovného hľadiska, to bude ohromná vzprúha. Mm-hmm. Myslím si, že to bude počuť aj potom z ruchových mikrofónov. Ale áno, je to také, že v podstate krajina sa delí. Že nie všetky kluby na tom budú rovnako a potom sa začne rozoberať téma, že ako vplývajú tí fanúšikovia aj na výkony. Pretože teraz vidíme, že sa absolútne zotrela hranica medzi domácimi a vonkajšími zápasmi. Že to nie je žiadna výhoda. Častejšie vyhrávajú hostujúce týmy. Čiže opäť to bude ďalšia téma, ktorou budú môcť operovať manažeri tímov, ktorým sa predovšetkým nebude dariť. Pretože zoberme si, ako blízko je napríklad Manchester od Liverpoolu v Anglicku, a kým v Liverpoole fanúšikovia môžu byť, Manchester nie. Čiže mohli by sme sa o tom baviť. Na južnom pobreží otvorené štadióny pre fanúšikov, teda tá 2000-ová návšteva, hore, severozápad, severovýchod, nič. Čiže sám som na to zvedavý, ale čisto
teraz z profesionálneho, profesijného hľadiska sa na to veľmi teším, aj keď ich bude iba 2000. Áno. Jednoducho, futbal je o tom, že naživo tam proste musí byť tá emócia, tí fanúšikovia nám chýbajú. Trvá to už 9 mesiacov. Tešíme sa na víkend. Ja len podotýkam, že prvou vzorkou bola návšteva na Európskej lige, pretože Arsenal hostil Rapid Viedeň a tam už prišli prví návštevníci, ale my sa tešíme na Premier Ligové kolo, ktoré nás čaká o chvíľku. Po zápasoch Ligy majstrov a Európskej ligy tu máme konečne aj 11. kolo anglické Premier League, ale hneď prvý zápas piatkový bol nebude odohratý, aby som to povedal presne, Newcastle Aston Villa. Tam zase uradovala korona. Myslím si, že žiaľ takýchto prípadov ale bude pribúdať a z pohľadu Newcastle, pokiaľ máme tie informácie o tom, že najprv niekoľko nakazených, a to bolo už pred týždňom, potom ten vírus sa teda dostal aj do tréningového centra, ktoré uzavreli a neskôr prišlo odloženie zápasu. Obávam sa, že to môže byť aj dlhodobejšia záležitosť. Poďme si rozobrať zápasy, ktoré nás čakajú. Vybral som, priatelia tipéri, 4 kusy, tak dúfam, že budeme s Matúšom úspešní a pokúsime sa aj správne natipovať. Sobota 18:30, West Ham United, Manchester United. Kurzy, podotýkam, sú orientačné. Pre aktuálnu ponuku kliknite na web. Zatiaľ na úrovni 3,7, 3,5 a 2,05, takže miernym favoritom Manchester United. Vedel by si si tipnúť hneď, Matúš, alebo vyťahnem žolíkov? Ak ja budem tipovať, tak každý prerobí, ak sa toho bude držať, takže radšej tí žolíci. Dobre, vyťahujem prvého z nich, pretože na tento zápas máme pripravených hneď dvoch žolíkov. Takže West Ham United a kladivár Matej Mutiš. Pozdravujem fanúšikov tiketu, pozdravujem aj na EKG vyšetrenia po Československu, na ktorých sme skončili my, fanúšikov a West Hamu, po pondelkovom zápase s Villou, takže radšej si to aj nepripomínajme, bola to katastrofa, z ktorej ale máme 3 body a 5. miesto v tabulke, dokonca máme 3. najlepšiu obranu v lige a čaká nás Manchester United. Je to špecifický zápas pre Davida Moesa, ale aj pre celé Anglicko, pretože to bude prvý zápas, na ktorom budú diváci a Premier League vybrala najlepšie ako mohla, pretože 2000 tých najlepších fanúšikov v lige pustí na olympijský štadión v Londýne, tak sa môžeme tešiť. Ja dúfam, že v zápase sa konečne od začiatku objaví u nás aj Said Benrahma. Ja si myslím, že na United by mohol platiť aj Sebastian Haller. No United má problémov viac ako dosť. Riešia tam instagramové accounty Edinsona Cavaniho, riešia sa mnoho zranený, nabitý program. Nám hra dokárať celkom to, že stále kormidluje Ole. Celkom sa teším z toho, že stále je v obrane Harry Maguire a hráči ako napríklad Fred, pretože to si myslím, že sú hráči, ktorí sú nehodní dresu United. Ja si myslím, že aj keď možno nemusíme vyhrať, máme všetky tromfy v rukách, všetko hrá v náš prospech. Z United sme za 3,5 roka prehrali iba raz a aj to nám dal Paul Pogba 2 góly z penalt. Takže sobota 18:30 a ak sa nebude pískať penalta proti nám, ktorú tradične bude kopať Bruno Fernandes, tak ja si myslím, že to dáme. Fandite, tešte sa, fanúšikové na tribúnach a West Ham Manchester United, môj tip 2-1 a pôjdeme na tretie miesto v tabulke. Optimista, a to je dobré, tak to má byť. Pekne naložil, počúva ma, Red Devils, je to taká hodená rukavica a napokon aj o tom je táto platforma Ticket, aby sme sa vyhecovali a aby naši fanúšikovia mali možnosť vyjadriť svoj názor. Ja sa veľmi teším, možno nie so všetkým súhlasíme, ale Matej to vidí na jednotku. Keďže fandí West Hamu, čo iné sme čakali. Zas na druhej strane, ak si pozrieš na tie výkony Manchester United, keď potrebujú zabrať, tak zaberú, ale potom to, čo by mali vyhrať, absolútne pustia perie. Prečo nie? Red Devils ale zaznamenali v ostatnom kole dokonalý comeback z 2-0 na 2-3. Uvidíme, ja by som ich úplne neodpisoval a svoje si o to myslí aj Marek Cocher z webu devil.sk. Ahoj, zdravím všetkých fanúšikov podcastu Ticket. Moje meno je Marky a som tu za československý fanklub Manchester United, ktorý v najbližšom zápase narazí na londýnsky West Ham. Kladivári majú v posledných 5 zápasoch fantastickú sériu. Dokázali remizovať s Tottenhamom, s Manchesterom City a dvakrát zvíťaziť, pričom iba jeden jediný krát prehrali, a to s majstrom Liverpoolom. Takže David Moyes, zdá sa, odvádza v tejto sezóne zatiaľ skvelú prácu. V každom prípade, Černí diabli dokázali od zaváhania s Basaksehirom naskočiť na víťaznú vlnu a v posledných 4 zápasoch 4-krát zvíťazili, takže verím, že aj v tomto zápase nastúpi ten Manchester United, ktorý chce bojovať, ktorý chce hrať svoju hru a ktorý chce získať 3 body. Takže veľká čest Davidovi Moyesovi, ale v tomto zápase Červení diabli berú všetky 3 body.
Majte sa. Hecovačka, ako má byť. Vyhrá West Ham, vyhrá Manchester, hovorí Matej, hovorí Marky. A na čo na to povieme my dvaja? Musíme niečo zakružkovať. Pre mňa je to veľký otáznik, ale aj Marky to pekne povedal, pretože povedal slovíčko verím. Mm-hmm. Verím, že nastúpi ten Manchester United. A to je ten problém. Raz ten Manchester United nastúpi a raz ako keby nastúpil tým Manchester United u 16, tak to občas vyzerá na tom trávniku. Pre mňa ako komentátora je to fantázia. Môže sa tešiť tak ako na Arsenal. Nikdy nevieš, či to bude ako z rozprávky, alebo či to bude hotová tragédia. Dobre hovoríš, Matúš, súhlasím s tebou. V tikete krúčkujem remízu a myslíme si, že West Ham si body podelí s Manchesterom United. Sobota, 9 hodín večer a Stamford Bridge, kde The Blues vyzvú The Whites. Zápas, ktorý možno z pohľadu kurzov vyzerá ako tutovka, zatiaľ 1-6, 4-3 a dajme tomu 6 na Leeds, ale nie som si úplne istý. Myslím si, že to bude divočina. Uh-huh. Tak to poviem, lebo Chelsea vonia ofenzívny futbal, uh-huh. No a Leeds chce hrať ten futbal. Uh-huh. Takže toto bude podľa mňa asi zápas kola. A, tak to je veľká výzva. História hovorí, že stretli sa spolu 24 krát a majú bilanciu 8-8-8. Takže úplne vyrovnaná, aj keď naposledy to bolo logicky v roku 2004, kedy Leeds ešte účinkoval na scéne Premier League. Čo si o tom myslí veľký fanúšik The Blues, Julo Turček? Pozdravujem všetkých pacientov do tiketu. Chelsea, Leeds, súboj dvoch generácií manažerov. Osobne si myslím, že po veľmi ťažkom zápase, kde to bol opäť súboj dvoch rozdielných manažerov medzi Mourinhom a Lampardom, kde výsledok 0-0 som predpokladal, určite aj Ticketmaster Branko potvrdí, že som mu to hlásil už týždeň predtým. Očakávam, poviem to úprimne, bez problémov víťazstvo modrých domácich Chelsea, nakoľko Leeds bude presne ten súper, ktorý nám bude vyhovovať, ktorý bude chcieť aj futbal, bude útočiť, ale kvalita bude na našej strane a 3 body ostanú bezpečne na Stamford Bridge. Osobne by som tipoval kľudne aj 3-0, možno 4-1. Proste, poviem úprimne, tento zápas vidím ako čistú a tutovú jednotku. Leeds vyhral na Evertone, ale mohol vyhrať aj výrazne vysoko, bol to skvelý výkon, ale myslím si, že toto je presne super, ktorý nám bude vyhovovať, naša kvalita je vyššia a prevedená hra bude veľmi podobná, ale s bezpečným víťazstvom pre domácich Chelsea. A Julo je veľký tiper, pozor, pretože on naozaj pred týždňom trafil, potvrdzujem, 0-0 Chelsea Tottenham a tentokrát to vidí na jednotku. No tak má tu už tvoj názor. S typom súhlasím, s názorom, že to bude jednoznačné. Nie, Jula, pozdravujem, vyzerá lepšie ako pred rokom. Na budúce nech mi zavolá, ak sa mu nepáči môj výkon. Ale ja sa teším na tento zápas, už som povedal, že podľa mňa to bude čistý futbal z oboch strán, ale hlavne som zvedavý na Eduarda Mendyho, pretože si myslím, že práve v tomto zápase za svojho pôsobenia v Chelsea bude mať najviac roboty. Jednoducho ten Leeds, ten ho prinúti, aby ukázal na čiare fantastický, to som veľmi prekvapený a istý pri vybiehaní. Ale som zvedavý, lebo myslím si, že bude aj obrana Chelsea pod tlakom a niekoľkokrát zápasí. Ale nech sú, tak to má byť, to je dobré. Súhlasím aj s tým, lebo mám taký pocit, že z 10 duelov, na ktoré nastúpil Mendy, 6 krát vychytal čisté konto. Nie som si úplne istý možno to je štatistikou, 7, 8, ale 7, ale áno, je určite. No nie je to kepa, čo si budeme hovoriť. Krúžkujeme Chelsea Leeds z nášho tiketu kurz 1,6 a berieme jednotku. Ostávame v Londýne, pretože tam sa odohrá Match of the Week a tradičné severo-londýnske derby, ktoré takto vyzerá, že má jasného favorita, ale pozor, mám tu troch žolíkov, ktorí si o tom tiež myslia svoje, pretože je to zápas, v ktorom nie je žiadnym prekvapením penalta, nepremenená penalta, červené karty a tak ďalej. Vedeli by sme si tipnúť hneď, Matúš? Jednotka. Kurzy 2-0 zhruba na Tottenham, 3,6 na Remku a približne 3,7 na vyschnutých Gunners. Poďme si vypočuť najprv názor Borisa Frankoviča, fanúšika Arsenalu. Pozdravujem fanúšikov Premier League. No, nosenie dresu s kanónom na hrudi je čoraz bolestivejšou záležitosťou, kedy fandenie Arsenalu je naozaj skôr pre pamätníkov. Ja by som ani nechcel úplne zachádzať do hodnotenia hry a výkonov, pretože v podstate ani niečo hodnotiť.
Tam nefunguje nič. Hráme ako tým, ktorý hrá o záchranu, pričom sa ale ani zachrániť nechce. Je to sterilné ako vákuum. Možno ma fanúšikovia prehlásia za kacíra, ale ja prestávam veriť Artetovi. Ale nie je to len o ňom. Tam dve ruky by mi nestačili na spočítanie priemerných a podpriemerných hráčov v týme. Cez víkend nás čaká krušný zápas na ihrisku najväčšieho súpera. Obávam sa, že aj Bale v golfovom tempe by si s nami v tomto momente poradil. Pre tých, ktorí majú radi sklamania a nevýhodné typy, odporúčam Kruškova dvojku. Ja tak neurobím, ale budem tento zápas sledovať a budem fandiť, že práve v ňom sa to zmení. Čo fanúšik, to iný názor, pekne to povedal Boris, no na dvojku to nevyzerá v žiadnom prípade, ale ešte nekruškujeme, ešte tu máme ďalších žolíkov, ktorí si myslia o zápase Tottenham-Arsenal to svoje. Tým ďalším z nich je herec Slovenského národného divadla Alexander Nusibarta. Ahojte všetci, 6. december 2020, nedeľa, všetci si poviete, že je to Mikuláš, ale pozor. Je to aj veľký šláger ďalšieho kola anglickej Premier League medzi Tottenhamom a Arsenalom. Vzhľadom k tomu, že som veľkým fanúšikom Arsenalu, tak musím povedať, že terajšia forma je asi mizerná, v tom sa všetci zhodneme. Práve naopak Tottenhamu sa darí, sú na prvom mieste a je to veľký duel, ktorý by som v tejto chvíli ani veľmi netipoval, ale musím povedať, že v tejto chvíli sa musím prikloniť na stranu Tottenhamu. Vzhľadom k tomu, že hrajú ešte aj doma, tak majú obrovskú šancu vyhrať. Ja by som si želal ako mikulášsky darček, keby to bolo naopak, keby si Arsenal pripísal 3 body a my by sme ako fanúšikovia Arsenalu dostali krásny mikulášsky darček. Takže Arsenal. Ale kanonierom nikto neverí, to sú len také mikulášske akože nálady a srandy. Áno, stačilo, aby bráda a mikulášske oblečenie dokonale. Ja sa bojím, aby to nebola naozaj mikulášska nádielka v tom zlom teda. Ale góly by tam mali padnúť, mimochodom posledné 3 zápasy, to boli remízy 2-2, 1-1, ale vždy to boli góly, ja hovorím karty, fauly a tak ďalej. V roku 2012 pre pamätníkov, o ktorých hovoril Boris, to boli ale 2 výsledky, 5-2 v prospech Arsenalu a to dvakrát v tej sezóne. Jeden zápas bol, prebiehal 0-2 a Gunners otočili na 5-2. Ja som tam na Emirates tedy bol z hodovou okolností, takže... Ale to boli už len naozaj spomienky, z ktorých sa ale žiť nedá. Čo nám hovoria kurzy? 2-0, 3-6, 3-7, ale vytiahnem ešte jedného žolíka z hudobnej branže. Volá sa Tono S a on si o tomto zápase myslí svoje. Zdravím všetkých milovníkov anglického futbalu, moje meno je Antonio Suchares a máme tu londýnske derby. Oslovili ste experta na Premier League. Kiežby. Stále mi vŕta v hlave prečo, každopádne čísla hovoria jasnou rečou. Že ktoré? No, skúsme začať napríklad skóre. Tottenham, ako by povedali na východe, je tu jednoznačne vo výhode. 21-9, Arsenal 10-12. Čo si z toho vezmete, čisto na vás. No vyzerá to tak, že dielo v logu Gunners bude mať podľa všetkého upchatú hlaveň. Deravá obrana z posledných 5 zápasov 3 prehry. Mám trochu obavy o braňa a jeho nervy. Domácim naopak ide karta, vidím to jednoznačne. Budem krutý, no možno by hostia spravili lepšie, keby prehrali iba kontumačne. Na záver sa pozrime na tabulku. Hotspur na vrchole, Arsenal to má na gulku. Pokojne verte na zázraky, no pre mňa jednoznačne jedna. Pekne to naložil, pekne, áno, a dokonca aj sa to rímovalo. Chýbala už len hudba, ale ako poznám veľkého fanúšika futbalu, Tóna S, a on to aj slúbil párkrát, že z toho bude niekedy aj nejaká futbalová repová pesnička. Ja sa na to už teraz veľmi teším. Tak zaň ho jednotka, no tak čo kruškujeme, Matúš? Jednoznačne jednotku, ako to, že hrá Tottenham doma, nehrá v súčasnej situácii žiadnu úlohu. Paradoxne Arsenalu môže tento zápas pomôcť, aj keď ho prehrá. Očakávam, že naozaj prehrá, ale myslím si, že Arteta sa vráti k
zostaveniu na troch stopérov s tým, čo ho zdobilo v FA Cupe v závere minulej sezóny a takisto v tom pamätnom domácom zápase s Liverpoolom, pretože práve tam sa Arsenal chytil, keď vyhral 2-1 po dvoch chybách liverpoolskej obrany. Naozaj si myslím, že môže to Arsenalu pomôcť už len z toho hľadiska, že nebude musieť tvoriť. A to tvorenie Arsenalu nejde. To, čo sme obdivovali, tú kreativitu, doslova vznešený herný prejav, by som povedal, pod Arsenom Wengerom, na ktorý sa skvelo pozeralo. Kto si to pamätá, a myslím si, že niektorí z tých fanúšikov možno aj nie, musí teraz plakať. Áno, súhlasím s tebou, ja som jeden z nich. Mimochodom, podľa mňa tam ešte je tam taký motív tej ako keby pomsty toho Mourinha. Teraz mu ide karta a keď zdolal Manchester City, neprehral s Chelsea, urobí všetko preto, aby porazil svojho úhlavného rivala. Takže áno, súhlasím s tebou a kurz 2-0 je pre nás tipérov veľmi lákavý. Tak ho kružkujeme aj z nášho tiketu a myslíme si, že Tottenham porazí doma Arsenal. Presúvame sa na Anfield. Liverpool bude hostiť rozbehnutý, ak to tak nazvem, Wolverhampton. Uvidíme. Kurzy sú jasné. 1,5 na domácich, 4,7 na remízu a približne 7 na Wolverhampton. Tipujeme hneď, alebo najprv žolík? Ako z pohľadu kurzu je remíza lákavá, ale tak dajme si poradiť. Dobre. Mojím ďalším žolíkom je Miro Antol, futbalový redaktor denníka Šport. Ahojte kamaráti, do tiketu. Nedeľnejší zápas medzi Liverpoolom a Wolverhamptonom patrí určite medzi tie, ktoré sa oplatí sledovať v nasledujúcom kole anglickej ligy. Wolverhampton nehrá žiadneho zanďoura, aj preto sa na tento zápas veľmi teším. Bude to podľa mňa veľmi otvorený súboj s množstvom gólových šancí. Liverpool doma neprehral na Anfielde v lige už 64 krát po sebe a nevidím dôvod, prečo by sa mu to malo stať práve proti Wolves. O to viac, že hosťom vypadol útočník Raúl Jiménez po poslednom kole. Samozrejme aj domáci majú veľa absencií, ale v ich prospech hovorí aj celková štatistika. 7 krát po sebe vyhrali v líge nad Wolverhamptonom a myslím si, že aj v nedeľnejšom zápase budú mať oveľa bližšie k 3 bodom. Takže pozdravujem, držte sa. Páči sa mi ten klubizmus tých fanúšikov, ktorí nepripúšťajú žiadne prekvapenie. Opäť z pohľadu fanúšika Liverpoolu. Ďalšia tutovka, že vraj Liverpool porazí Wolverhampton. Myslíš si to aj ty, Matúš? No, spomínal som, že ten kurz na remízu, ktorý u teba vidím, vyzerá lákavo, ale už som raz tipoval domácu prehru Liverpoolu s Leicesterom a dopadlo to katastrofálne. Myslím si, že áno, že Liverpool vyhrá a to z jediného dôvodu. Síce Wolverhampton je v dobrej pozícii, má prázdny týždeň, môže sa pripraviť, ale predsa len na Arsenale to bolo ovplyvnené aj tým na Emirates, že to mužstvo zabralo práve za Raúla Jiméneza. Uh-huh. Tam bol ten X-faktor v tomto smere, aj keď 5 minút po zranení sa nedotkli lopty. Liverpool to bude mať ťažké, pretože takisto Wolverhampton má dve tváre, dokáže to bezpečne zatvoriť zadu, hrať 85 minút trpezlivo bez lopty, urobiť dva breaky, dá dva góly. Toto Nuno Espiritu sám to naučil svojich. Som zvedavý, že či nastúpia so systémom na tých tradičných troch stoperov, lebo v posledných zápasoch, keď chýbal Cody a potom vypadol aj Saiz, tak už hrali len na štvoricu obrancov, takže toto bude veľmi zaujímavé, ako to vyrieši, pretože Liverpool tam bude mať tých troch, alebo po prípade 4-2-3-1, no ale už som dlhý. Liverpool vyhrá. My stále hovoríme o tom, že Anfield je nedobytnou pevnosťou a mnohí čakáme, kedy to už skončí. Tak ja sa pre istotu teraz pýtam, lebo ešte máme niekoľko dní do tohto zápasu, nemôže byť toto prekvapenie, že Wolverhampton posilnený presne tým X-faktorom, výhrou z Emirates, no Liverpool skôr či neskôr prehrať musí? Musí, ale nemyslím si, že to bude teraz. Možno z Crystal Palace, ako to bolo v apríli 2017, možno s niekým iným. Možno napríklad príde Sheffield United a tam to bude zaujímavé, pretože keď sa začne iskriť aj na lavičkách medzi Kloppom a Valdrom o téme 5 striedaní, 3 striedania a podobne a Sheffield má naozaj teraz mizerný útok. Neviem, ťažko povedať, akože môže to prísť kedykoľvek. To mi je Premier League vďačná. Áno, ale ja súhlasím s týmito názormi našich fanúšikov, prikláňam sa aj ja, že ešte ten Anfield to zvládne. Liverpool nadviaže aj na výhru v Lige majstrov, porazil Ajax a krúžkujeme kurz 1,5. Matúš, anglická Premier League prináša každý týždeň veľké prekvapenia, ale aj sklamania. Pomaličky sa blíži to vianočné náročné kolo, v ktorom sa o chvíľočku uskutoční aj zápas bitka o Manchester. Manchester United doma bude hostiť City. Vedel by si si tipnúť nejakú prognózu aj na tento zápas? Fú, to je ešte ďaleko. To je ešte ďaleko, ale
Ja by som bol rád, keby naozaj aspoň 1000 fanúšikov tam bola. To by bola moja prognóza, také želanie, ale vzhľadom na to, ako sa vyvíja aktuálna situácia, čo sa stalo v tréningovom centre Newcastle, možno som až príliš odvážny v tomto smere, ale bude to peklo, či už s divákmi, alebo bez divákov. My to prežívame každý víkend, samozrejme aj s tebou, kedy ťa hecujeme, aby si pridal alebo ubral podľa toho, kto akému klubu samozrejme fandí. Sme veľmi radi, že si bol aj dnes v našom tikete a želám ti, Matúš, presne ako si povedal, účasť tých fanúšikov, lebo to je to, ak hovoríme, že góly sú korením futbalu, tak tí fanúšikovia nám k tomu veľmi chýbajú a konečne príde víkend, kedy ich uvidíme nielen v grafickej umelej podobe, ako to niekedy býva zvykom na iných trávnikoch, v iných ligách, v iných krajinách, ale že tam uvidíme konečne live niektorých fanúšikov naživo. Áno, chýba to aj mne. Každý, kto sleduje Premier League a teda trochu pozná môj hlas, tak vie, že komentujem hlavne emotívne v tých vypätých chvíľach, aby naozaj ten divák pri televíznej obrazovke mal pocit, že sedí priamo na tom svojom mieste na štadióne, že je priamo tam. Takže mne chýbajú, ale samozrejme zdravie je prvoradé. Takže či to bude teraz alebo o mesiac neskôr, áno, chýbajú mi, ale nech prídu, nech sú zdraví aj po tom zápase, na ktorom sa zúčastnia. Neodpustím si poslednú poznámku štiplavú, ktorú som tu mal celý čas pripravenú. Nepodarilo sa mi opäť zistiť, komu ty vlastne fandíš. Cielene to tak schovávaš a úplne to chápem. Nie. Každý fanúšik by ti povedal, že nefandím jeho klubu a som proti jeho klubu, najmä keď prehrá. Pretože vtedy sa počúva ťažko, keď sa v úvodzovkách teším a snažím sa vyzdvihnúť tie emócie napríklad aj menšieho klubu, ktorý porazí favorita. To mám v Premier League rád, to sa priznám. Ak nejaký outsider porazí favorita a bez ohľadu na to, kto je tým favoritom. Watford, Liverpool, Minus. Napríklad. A to som ani nekomentoval, škoda. Ale ťahá sa to so mnou, áno, non-stop to počúvam. Vždy je to proti veľkému klubu, samozrejme. Ale musím sklamať všetkých, nemám obľúbený klub. Totiž to aj keď som bol chlapec, ako som vyrastal, tak mal som obľúbených brankárov, pretože som krpatý, nemám ani 170, takže preto sa už futbalu nevenujem, centimetrov samozrejme, ani kil. Ale mal som obľúbených brankárov. Takže v Anglicku to bol Peter Schmeichel, v Španielsku možno mnohých prekvapím, ale Santiago Canizares ešte z Valencie s tými svojimi odfarbenými vlasmi. V Anglicku to bol svojho času ešte pred Buffonom Angelo Peruzzi a v Nemecku Oli Kahn. To bol blázon. Takže ich som sledoval tak bližšie, ale aby som teraz povedal, že ja fandím Manchester United alebo Liverpoolu alebo niekomu, klamal by som a prehánal by som. Pekne si z toho vyklúčkoval, áno, takže som to opäť z teba nedostal, ale ja si myslím, že k nám do tiketu ešte prídeš a možno niekedy k tomu prídeme, k tejto téme, ale nahral si mi pekne na tému brankári a predsa len aspoň aktuálne sa môžeme veľmi krátko vrátiť k Newcastle, kde Martin Dúbravka stále nechytá, čo nás mrzí, ale je tam výkony Karl Darlow, tak áno, sú naozaj výborné. Čo ma prekvapuje je, že vo Fulhame nechytá stále Marek Rodák. Z toho som veľmi sklamaný. Že? A takto. Aj som si hovoril, že či sa to tomu Fulhamu nevráti, pretože pred dvoma rokmi urobili presne to isté. Oni postúpili do Premier League, vymenili 3/4 základnej zostavy a potom katastrofálne vypadli, pretože rozbili mužstvo. A teraz je to niečo podobné, pretože ak si zrátame tých hráčov, ktorí prišli a idú do základu, otázna je samozrejme kvalita, pretože Fulhamu chýba organizácia hry v strede poľa, defenzívna šestka, takisto aj dobrá osmička a poriadny stoper. Ale brankárskú otázku mali viac menej vyriešenú. Áno, Marek Rodák by bol nováčikom na scéne Premier League, ale už chytal s Rotherhamom postup z tretej ligy do druhej. Chytal s Rotherhamom proste sériu o záchranu Championship, vychytal Fulhamu postup z Championship. A to nebolo, že vychytám sezónu, ale to boli ťažké zápasy. Má skúsenosti z playoff. A najmä tým štýlom, akým chytá, parádny typ do ostrovného futbolu, do Premier League. Čiže pre mňa je to sklamanie. Ja nehovorím, že želám Fulhamu len to zlé, lebo pokojne sa môže stať, že o pol sezóny bude Fulham mať za jednotku teda Mareka Rodáka a v ďalšej sezóne bude jasnou jednotkou, ale v tomto smere ma Scott Parker sklamal a nie len ako Slováka, ale z objektívnych dôvodov. A dokonca Marek tam získal nejaké ocenenia. Myslím, jasné, viaceré portály sa radili do ideálne sezóny a tak ďalej, takže ja si myslím, že jeho šanca ešte príde. Rozdiel je v tom, že Marek podpísal zmluvu na 3+1, čiže je interným kmeňovým hráčom tohto klubu a Francúz bráne je iba na hosťovaní do konca sezóny, ak dobre hovorím. Dúfame, že sa bude dariť všetkým chlapcom a ja si takisto želám čím skôr, aby sme Mareka uvideli na scéne anglickej Premier League a Matúša, teba, aby sme opäť uvideli aj v našom podcaste Ticket a samozrejme
Želám ti, lebo už spolu do Vianoc nebudeme, aj pekné sviatky a pekných veľa, veľa zápasov, veľa emócií, ktoré nám takto každý víkend čo víkend nám fanúšikom sprostredkuješ. Tak čím lepší zápas, tým jednoduchšia moja práca, takže a viac si to užijú aj fanúšikové. Ja tam nie som podstatný. Verím, že sa budeme baviť futbalom aj počas Vianoc, i keď tam je dôležitejšie niečo iné, ale futbal je príjemné spestrenie. Rekapitulácia tipov. Myslíme si a vybral som cielene iba 4 zápasy, že budeme aj vďaka účasti športového komentátora Matúša Lukáča úspešnejší a že nám tieto tipy výjdu. Hovoríme, že West Ham a Manchester United si body podelia kurz 3,5, že Chelsea porazí Leeds za 1,6, Tottenham zvládne derby s Arsenalom, berieme kurz 2 a Liverpool pri úrovni 1,5 kurzovej ponuky porazí Wolverhampton. Našim fanúšikom odkazujem, a chcete byť žolíkom a nájdete si zápas, ku ktorému by ste sa radi vyjadrili a podporili svoj klub, ja budem iba rád. Ozvite sa na e-mailovom konte ticketpodcast@gmail.com a ostatným pripomínam, aby podporili našu komunitu, či už na Facebooku, Instagrame, YouTube alebo na Spotify. Teším sa na vás opäť o týždeň. Dovidenia a do počutia.